Stopa. Stopa. Hľadaj. Stopa. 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 Hľadaj srčeka. Tak si dobrý. Stopa. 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 Stopa aspoň. Stopa. Stopa aspoň. Stopa. Stopa. Stopa aspoň. Stopa. Stopa. Ty si výborný. Ty si dobrý. Hastýko, Hastýko. To je tvoj srnček. To je tvoj srnček. Ty si dobrý. No je to krásny srnec, Denis. Paráda. Je to rarita. Skús to odfotiť takto spredu, aj tú výsadku tuto pri tej ružici dole krátku. Ja som ho videl, hlava šedivá, krk dobrý. Tie ružičky, no není sú až také veľké, ale je to narazené úplne na hlave. Uvidíme potom podľa zubov. Strelený je dobre, center desina. Včera som bol pušku skúšať na terč. 3 rany, 3 desiny. Psík odviedol 100% robotu. Dĺžka, no koľko to môže byť? Nejakých 200-300 metrov. No paráda. Astorko, si dobrý. Si dobrý. Si dobrý. Je to tvoj srnček. Si dobrý. Aj, ty si lapaj. Ty si dobrý. Ty si dobrý. No poď sem teraz ku mne. Poď, Astori, ku mne.